V Biblii sú sviatky veľmi dôležité a dnes nemôžem ani nechcem príliš veľa času venovať biblickým sviatkom, ale napriek tomu mi dovolte, aby som stručne pripomenul, aké biblické sviatky poznáme. Biblia uvádza 7 sviatkov a prvý taký sviatok biblický, ktorý je najviac rozšírený, je sobota. Každý týždeň, 7. deň, svetili ako sviatočný deň, teda v dejinách izraelského národa od stvorenia sveta, a to bola sobota. 1. Mojžišová kniha, 2. kapitola zaznamenáva, že Pán Boh, keď dokončil 7. dňa svoje dielo, ktoré učinil, odpočinul 7. dňa od všetkého svojho diela, ktoré učinil, a preto Boh požehnal 7. deň a posvetil ho. Takže to bol taký prvý sviatok. Tento sviatok pripomína 4 udalosti, rýchlo prebehnem, nebudem to do detailu vysvetľovať. Tento sviatok národu izraelskému pripomína stvorenie. Vždy, keď prišla sobota, tak mysleli na stvoriteľa. Potom tento sviatok pripomína aj vykúpenie, pretože my vieme, že Ježiš Kristus sobotný deň odpočíval v hrobe. Každý kresťan to vie, že piatok bol ukrižovaný, sobotu bol pochovaný a nedeľu vstal z mŕtvych. Takže tento sviatok pripomína aj vzkriesenie, teda aj vykúpenie. Potom pripomína aj nové stvorenie, pretože podľa Biblie my vieme, že na tento svet čaká nové stvorenie. Pán Boh povedal, učiním nové nebesia a novú zem. A navyše ešte tento sviatok je podmienkou pochopenia biblických proroctiev. Tu by som mohol tiež uvádzať biblické texty, ale pre krátkosť času mi to dovolte, aby som nevstupoval do takéhoto výkladu. Ale 4 veci sobota im pripomína a preto tento sviatok bol pre nich veľmi dôležitý. Mnoho kresťanov dnes tomu neverí, a mnoho kresťanov si myslí, že smrťou Ježiša Krista tie sviatky boli zrušené, ale práve Skutky apoštolov, 2. kapitola, a to je nový zákon, dokazuje, že to je inak. Sviatky boli v platnosti aj po smrti Ježiša Krista. Ďalší sviatok, druhý sviatok bol Pesach. My tomu hovoríme niekedy po hebrejský Pesach, po slovensky Veľká noc. To sú veľkonočné sviatky. Tento sviatok tiež svetili veľmi pozorne, ale len raz za rok. Vždy 14. Nisana, podľa hebrejsky ten mesiac sa volal Nisan, podľa nášho pomenovania je to marec. Marec, apríl. A 14. dňa toho mesiaca oni svetili ten sviatok. Je to tiež napísané v Biblii. Dovolte mi, aby som to neprečítal, ten text, ale vám ukážem, že je to v 3. Mojžišovej 23. kapitole napísané, že Pán Boh im nariadil, aby tento sviatok ten deň slávili. Tento sviatok im pripomína 2 udalosti. Za prvé vyslobodenie Božieho ľudu z egyptského zajatia a za druhé vyslobodenie Božieho ľudu z otroctva hriechu. A pre tú príčinu, že Izraeliti boli otrokmi v Egypte, mnoho kresťanov dnes si myslí, že toto je len židovský sviatok, lebo my sme v Egypte neboli. Ale na druhej strane je to aj náš sviatok, lebo aj my sme boli zotročení hriechom. Každý z nás nejaký hriech vykonal a musel prísť Ježiš Kristus, ktorý nás z toho hriechu vyslobodil. Takže tak ako národ izraelský bol vyslobodený z egyptského otroctva, tak sme boli s Ježišom Kristom vyslobodení aj my. Takže je to aj náš sviatok a tento sviatok pripomína tieto 2 udalosti. Ďalší sviatok bol sviatok nekvasených chlebov. Ten sviatok svetili 15. až 21. marca, podľa ich pomenovania Nisana. A tento sviatok bol taký, že celý týždeň oni jedli nekvasené chleby.
Znovu nebudem čítať ten biblický text, ale keď robíte poznámky, preto som to vysvietil, môžete to potom prekontrolovať, či je to tam napísané. Prečo nekvasené chleby jedli? No pretože v Biblii kvas symbolizuje hriech. A Pán Boh týmto sviatkom im chcel pripomenúť, že je možné žiť bez hriechu. Boh im daroval tento sviatok, aby nezabudli, pretože keď človek nejaký sviatok prežíva, tak mu to pripomína, aby nezabudli na čistý život. Že bez hriechu je možné žiť. Oni 7 dní jedli chlieb nekvasený a tým vlastne brali cez ten sviatok na vedomie, že je to možné. Je to vážny sviatok, pretože Pán Boh žiada od ľudí víťazný život. Ja osobne som smutný niekedy z toho, že my, kresťania, radšej sme tento sviatok zrušili, alebo sme na to zabudli, aby sme nemuseli mať pred očami tú Božiu požiadavku, že Pán Boh od nás žiada víťazný život. Ďalší sviatok sa volá Letnice. Tento sviatok svetili tiež len raz za rok, bol to 50. deň po Veľkej noci. Otázka, prečo Pán Boh im daroval tento sviatok? Prečo im prikázal, že to majú robiť? Je to napísané v 2. Mojžišovej knihe 19. kapitole, že na 50. deň po Veľkej noci národ izraelský, keď putovali po púšti, prišli pod horu Sinaj. A 50. deň bol v 3. mesiaci. A vtedy sa niečo stalo. Vtedy Pán Boh im na hore Sinaj odovzdal zákon. A tak ako my, dnes žijúci Slováci v Slovenskej republike, 1. september máme štátny sviatok, pretože je to sviatok ústavy a to je najvyšší zákon Slovenskej republiky, a máme voľný deň, tak takisto židovský národ tento sviatok svetil ako najvyšší sviatok, ktorý im pripomínal zákon. Pripomínal desatoro, pretože desatoro je Boží zákon. Potom Židia slávili ako pamiatku desatora. Otázka, ktorá nás trápi, že Pán Boh, prečo ten istý deň? Tak sme čítali, že 50. deň po Veľkej noci, práve ten istý deň im zaslal Ducha Svätého. Pri tej myšlienke troška sa zastavíme, alebo neskôr k tej myšlienke sa vrátime, ale už teraz chcem povedať, že Pán Boh to urobil preto, lebo chcel dať ľuďom na vedomie, že tieto dva Božie dary patria spolu. To znamená, že Pán Boh im chcel povedať, že Boží zákon, desatoro, a Duch Svätý patria spolu. To sa nedá od seba oddeliť. Lebo keby sme to oddelili od seba, potom zákon bez Ducha Svätého z nás vychová farizejov, zákonníkov. A takí boli Židia, zákonníci a farizei. Alebo ak zákon zanecháme a budeme hovoriť len o Duchu Svetom, tak Duch Svätý a Duch Svätý a Duch Svätý a stále budeme o Duchu Svetom hovoriť a zabudneme na zákon, tak sa premeníme na usmievavých kresťanov, na radostných kresťanov. A nebudeme mať žiadne povinnosti, len Duch Svätý a stále Duch Svätý. Takže aj jeden, aj druhý postoj nebude správny. Preto Pán Boh sa tak rozhodol, že tieto dva dary patria spolu. Prišiel jeden a ten istý deň. Tým sviatkom Pán Boh povedal, že sú na tej istej úrovni. Tak zákon, ako aj Duch Svätý. Ďalší sviatok bol sviatok trúbenia. To slávili prvý deň 7. mesiaca podľa židovského kalendáru. Oni tomu hovorili mesiac Tišrí. My tomu hovoríme október podľa nášho
kalendáru nášho počítania, niekedy koncom septembra, niekedy je to október, začiatok októbra, prvá polovica októbra a znovu je to napísané, že Pán Boh im nariadil, že ten deň budete sláviť sviatok trúbenia. To, že ako to robili, to teraz nebudem vysvetľovať, lebo naozaj máme krátky čas, ale tento sviatok im pripomína potrebu reformácie. A tento sviatok im pripomína potrebu posvetenia. Potrebu prípravy na niečo. Teraz veľmi ani nechcem vysvetľovať, čo je to reformácia. Formácia, formovanie, to asi vieme pochopiť. A reformácia, to znamená navrátenie do pôvodného stavu. Pretože časom tá viera židovského národa sa troška odklonila od pôvodného tvaru, pôvodného spôsobu života. Takisto aj kresťanstvo sa menilo dejinami. A tá reformácia niekedy je dôležitá preto, aby sme sa naformovali späť, aby sme sa vrátili späť na tie začiatky. A Pán Boh im pripomína cez ten sviatok potrebu posvetenia. Iste poznáte výrok Pána Ježiša, kde Pán Ježiš hovorí, je potrebné sa znovu narodiť. Teda znovu odvoláva sa na začiatok. Bez znovu zrodenia nikto nevstúpi do Božieho kráľovstva. Bez reformácie, pretože znovu sa narodiť, reformovať, vrátiť sa. Inak je to duchovná myšlienka, symbolická. To neznamená, že budeme to tak chápať, ako Nikodém hovorí, ako sa môžem ja znovu narodiť a vrátiť sa do života svojej matky. Ako dieťa, ja starý človek. To fyzicky nejde, ale je to duchovné. Ježiš Kristus hovorí, každý sa musí znovu narodiť. A tento sviatok teda im pripomína, sviatok trúbenia, že je potrebné znovu zrodenie a posvetenie. Ďalší sviatok, 6., to je predposledný, deň zmierenia. Tento slávili 10. deň 7. mesiaca podľa židovského kalendáru. A tento sviatok im pripomína tiež dve veci. Za prvé, lebo keď hovoríme o zmierení, tak nám to pripomína, že sme v nepriateľstve s niekým. Keď vidíme, že na Ukrajine je vojna a je to nepriateľstvo, tak mnohí volajú po zmierení, aby už sadli konečne za rokovací stôl, aby došlo k zmiereniu. Keď Palestínčania a Izraeliti zase bojujú proti sebe, tak aj tam je potrebné si sadnúť za ten stôl a to je proces zmierenia. A tento sviatok pripomína veriacim ľuďom, že my potrebujeme zmierenie s Pánom Bohom. Musíme s ním uzatvoriť mierovú dohodu, lebo sme, nechcem povedať, že sme pohádaní, pohnevaní, ale chcem povedať to, že sú narušené naše vzťahy voči Pánu Bohu. A príčina toho, prečo naše vzťahy sú narušené, tak v Izaiášovej knihe 59. kapitole v 2. verši je napísané, že sú to vaše viny, čo sa stali prekážkou medzi vami a vaším Bohom a vaše hriechy zakryli jeho tvár pred vami, takže nepočuje. Keď my sa modlíme, prosíme a nebesia zostávajú nemé, keď naše modlitby nie sú vypočuté, tak Pán Boh nám dáva najavo, že preto, lebo je prekážka medzi nami. Naše hriechy sú na vine a preto je potrebné zmierenie. A deň zmierenia to bol sviatok, keď Pán Boh chcel vlastne ten narušený vzťah napraviť. Pán Boh chcel svoj ľud od ich hriechov očistiť. Posledný sviatok sa volá Sviatok stanov. Tento sviatok slávili tiež 7 dní. Od 15. po 21. deň toho istého 7. mesiaca Tišrí. A tento sviatok sa volá Sviatok stanov. Tento sviatok im pripomína to, že putovali po púšti
a za druhé, že prišli domov. Že obsadili Kanán, že dostali nový domov. Mnohí si myslia, že tento sviatok je len židovský sviatok, pretože oni putovali po púšti, ale tu musím zvýrazniť, že je to aj náš sviatok, lebo aj my putujeme po púšti. A tu chcem zvýrazniť, že náš život, každodenný život je len putovanie po púšti. Ak sa nám to nepáči, tak môžeme to nejako premenovať, ale tie problémy, ktoré prežívame a tie ťažkosti, cez ktoré prechádzame, to je to isté ako putovanie po púšti. Sme len pútnikmi. A takisto my ako veriaci ľudia veríme tomu, že raz prídeme domov. Náš skutočný domov je tam za tým hviezdnym oceánom, čo večer vidíme na oblohe. Tam je nebeské kráľovstvo. A pokiaľ tu bude utrpenie, pokiaľ tu budú vojny, pokiaľ tu budú nemocnice, pokiaľ tu budú väzenia, pokiaľ tu budú siroty, do tej doby je dobré vedieť, že existuje tam náš nový domov, kde už tieto zlé veci nebudú. Takže tento sviatok pripomína náš život, kde žijeme a kde pôjdeme. A v tomto duchu tým uzatvorím vlastne tie sviatky v tomto duchu. Apoštol Pavel píše, že nech vás teda nikto nesúdi pre pokrm, alebo nápoj, alebo pre nejaký sviatok, alebo novomesiac, alebo pre soboty, lebo toto všetko je len tóňou, tieňom budúcich vecí. Sviatky len ukazujú dopredu na niečo. Pretože aj my máme minulosť, ale aj budúcnosť. Mám odvahu povedať, že sú to naše sviatky.